Najviac zavádzajúci riadičky zo všetkého, Petrko. Hej, že sú akože takto. Strašne mi to vadí. Umrel ti pasažier práve, Prečo? lebo si mu neskontroloval rozupnutú karabínu. Joj! A teraz sa skontrolujeme, či sme zapnutí a máme, že na 4. 1, 2, 3, 4. To znamená, že už si nachystaná, tu sa ti spravil presne ten metrový oný, čo sme tam nechceli. Že počkáme, kým bude fúkať ideálny vietor a povieš im, že mali by to cítiť na tvári. Že involvuješ ich, chápeš, že... Žiaden strach, Á, to je úplne krásna. dobre. Ešte, že ste mi to povedali. Toto bude Nemusím sa krásna. báť, to je aké dobré. 3, 4 a bežím. Bežím. Ďakujem. To je úžasné. Že ty chceš, aby ti pomohol s vejčichtom, lebo potom môžeš začať točiť termiku. Takže musíš povedať, že... Doľava trošku. Doľava. Doľava. Doľava, paráda, pán pasažier. Počkaj, Monika, pozor. To nie je sranda. To je nádhera. No, pán pasažier, učívame si tieto krásne. Ja som taký šťastný. A tieto karabíny to môžem odopínať takto? Nie, pán pasažier, to necháme zapnúť, prosím. Normálne viac potiahneš, tak aby si sa nezarezávala, ale stále pozeráš, že kam ťa odfúkava. Ideš, počkaj, ostane rovno, takto, tuto tento smer. A teraz dobre, keď už budeš spokojná s tým, tak vlastne daj ľavú zákrutu poslednú, už. Ruky dáš hore úplne. Aha, už mám dať nohy hore? OK. OK. A ideme brzdi. Ešte ne. Teraz. Poradne. Namotávame. Rýchlo, brzy. Dávam. Tie srandičky toto. Ale nebrzdila si moc, sa mi zdalo. Ja som brzdila z plnej síly, Petrko.